Si ododnes budú musieť dať väčší pozor na rangerov z občianskeho združenia v Gbelciach. Tí sa totiž zrejme ako prví na Slovensku učili chmaty a hmaty priamo od špeciálnych jednotiek. Kontrola v poriadku v prírode sa občas nezaobíde bez konfliktov. Napadnutie človekom, ktorý bol pod vplyvom alkoholických nápojov a streľba pytliaka z brokovej zbrane, takže aj takto to zvyklo končiť. Aj preto sa rozhodli pre lekcie od tých najpovolanejších. Sme si pozvali dneska pánov z PPU z Nitry, aby nás vycvičili v použití donúcovacích prostriedkov, ktoré nám vymedzuje zákon, aby sme si ich vôbec aspoň vyskúšali, že ako to funguje. Náš systém bude nejakým určitým spôsobom dostať chlapa na zem. Vymyslíme 2-3 varianty, kde budeme skúšať. Normálne, ja som tu. Teraz máš chlapa čistého, pretože má ruky pútané, a to v pohode. Hlavu. Nepozerá sa na teba, bavíme sa už o tom, že už sme v zákroku. Dúfam, že nikde nebudeme nútení na to, aby sme tieto donúcovacie prostriedky použili. Ale lepšie byť pripravený ako veľmi prekvapený. Na zem, poďme. Stráž prírody, okamžite upustite od svojho protiprávneho konania. Porušili ste zákon o ochrane prírody a krajiny, budete zadržaní a predvedení na obvodné riaditeľstvo policajného zboru do Štúrova. Rangeri však okrem zvládnutej techniky musia mať aj dobrú kondičku. Poďak dá výzvu, chlap, on začne utekať. A jednoducho musíte utekať za ním. Preto chodívame stále 5. Keď nebude prvý vládať, tak niektorý z nás zastúpi. Z Gbeliec pre televíziu Joj. Drahu Dobrovičová.